Málo kto sa zhodne na tom, aký je objektívny štandard dobra a kde sú jeho hranice. Keď sa porovnáme so svetcom, tak nie sme hodní, a keď sa porovnáme s vrahom, tak zrazu k tým svetcom nemáme až tak ďaleko. Mnohí z nás sa celý život usilujeme o to, aby sme boli dosť dobrí. Včera sme sa však dozvedeli, že Ježiš nikdy nepovedal, že dobrí ľudia idú do neba. Keď bol ukrižovaný medzi zločincami, jeden ho poprosil o večný život a Ježiš mu ho škandalózne daroval. Ježiš týmto zakričal do celého sveta, že do neba nejdú tí, ktorí sú dobrí, ale tí, ktorým je odpustené.